Milí spoluobčania, volám sa Mária Fačkovcová a mnohí z vás ma poznáte ako tú, ktorá sa dlhé roky v našom meste nezištne a obetavo angažovala o rozvoj jeho športu, a to konkrétne cyklistiky. Iní si ma možno pamätáte z mojich pozícií predsedkyň rodičovských združení, či už najskôr cirkevnej základnej školy a potom aj nášho sereckého gymnázia, kde som svojou dobrovoľnou prácou sa snažila pomáhať našim školám, jej žiakom, teda našim deťom, jej rodičom. A ďalším je možno moje meno známe zo sereckých noviniek, kde som bola dlhé roky ich sporadickým prispievateľom. O funkciu poslanca nášho mesta sa uchádzam poprvýkrát a úprimne sa vám priznám, že som nikdy nemala takéto vysoké osobné ambície. Ale boli to moji najbližší a priatelia, ktorí vidiac s akou obetavosťou, svedomitosťou a zapálenosťou a niekedy aj s odvahou som bojovala v týchto sférach, tak ma presvedčili, aby som to skúsila aj z pozície poslanca nášho mesta. Viem, že v tomto období sa vám predstavuje veľa kandidátov, aj s ich programami a sľubmi. Ja vás však nechcem zaujať množstvom sľubov, ktoré naozaj nie je ťažké nasľubovať. Stotožňujúc sa s programom našej koalície, vás však chcem ubezpečiť o jednom. Ak som nestratila vašu dôveru, alebo ak som ju aj teraz získala a v týchto komunálnych voľbách mi dáte svoj hlas, tak vás ubezpečujem, že s rovnakou obetavosťou, nasadenosťou, zapálenosťou a podľa svojho svedomia budem bojovať o rozvoj nášho mesta vo všetkých, naozaj vo všetkých jeho sférach. Vopred vám ďakujem za vašu podporu a prajem všetko dobré.